Vítam ťa na lekcii jogy. Usaď sa do pohodlného sedu, zabor svoje sedacie kosti do podložky a zrovnaj svoj chrbát. Pravú ruku si polož na brušnú časť a ľavú ruku na svoj hrudník. Ak je ti príjemné, pre túto chvíľu môžeš privrieť alebo úplne zatvoriť svoje oči. A poď všetku svoju pozornosť presunúť k sebe dovnútra. Pozoruj nádych a výdych. Vnímaj jeho cestu v tvojom tele. Poď ho postupne uchopiť a viesť pri nádychu cez stred do hrudníku, až hore ku kľúčným kostiam. A prirodzený voľný výdych. Dýchaš len nosom. Nádych cez brucho, hrudník, kľúčne kosti. A opäť voľný výdych. Vnímaj túto dýchovú vlnu. A uvedom si, ako by to bola hudba tvojho vlastného tela. Vnímaj, ako dých sa skľudnil, upokojil. A zachovaj si oddychovú vlnu, svoju pozornosť v každej pozícii. Poď s nádychom svoje ruky oblúkom dvienu dvore. A pri výdychu jemne pravá ruka dotyk so zemou, ľavá ruka jemne úklon. A na druhú stranu nádych, ľavá ruka dotyk so zemou a výdych, pravá výdych. Opäť nádych a výdych. Je to len jemný, pomalý pohyb z jednej strany na druhú. Ešte na ľavú stranu, na poslední a nádych, zostávajú ruky hore. A pri výdychu poď povoliť ruky smerom k zemi pred seba a uvoľni svoje telo. A keď ti príjemné, kľudne polož čelo do podložky, alebo tak, ako to v tejto chvíli vnímaš, tak ako ti v tej pozícii je príjemné. Na chvíľku predýchaj, povol. Prechádzaj si svojou pozornosťou celé svoje telo. Ak cítiš nejaké napätie, tak ho vlastným dýchom doslova uvoľni. Pomaličky cez gulatý chrbát, cez nádych stúpam hore, dvíham ruky a prejdi do rotácie za pravou rukou. Pravá ruka ide za telo, ľavá ruka sa dotýka pravej nohy, pravého kolena a jemný pohľad za pravé rameno. Vnímaj, že sa o zadnú ruku neopierame, že tam len voľne opretá, ale naša váha stále stúpa od stredu tela za hlavou. Pri nádychu opäť dvíham ruky hore a rotácia do ľavej strany. Ľavá ruka jemne za telo, pravá ruka opretá. Nádych, výdych. Výborne, opäť s nádychom dvíham ruky hore.
a prejdi cez stred alebo bokom do pozície mačky. Zrovnaj sa v pozícii, aktivuj svoje dlane kľudne na šírku podložky. Aktívne sú dlane, kolená i nárty. Pri výdychu poď vyhrbiť chrbát, odtlačaj sa od podložky. A nádych, zrovnám chrbát, pozriem pred seba. Poď ešte výdych, aktivita rúk. A nádych, zrovnám. Poď ešte dvakrát. Výdych. Nádych, zrovnávam. Naposledy poď vyhrbiť chrbát. A nádych, zrovna prejdi do pozície šteniatka. Pomaličky svoje ruky polož pred seba, ak sa ti podarí aj pred lakcie. A odlož kľudne bradu, prípadne jednu druhú stranu tváre do podložky, alebo čelo. Záleží na tom, ako ti v tej pozícii je. Kľudne si ju uprav podľa vlastného rozpoloženia v tejto chvíli. Predýchaj. Pre pokročilejších môžete položiť kľudne hrudník smerom k zemi. Nádych, výdych. Pomalinky sa z pozície vrátim. A naopak vyhrbím chrbát a dosadni až k petám dozadu. Uvoľni si ruky, uvoľni čelo smerom k podložke. Nechaj prúdiť dých v pozícii. Vníme, ako ti krásne masíruje chrbticu. Od bedier cez lopatky až úplne hore ku krku. Nádych, výdych a poď cez kulatý chrbát zrovnať sa do pozície mačky a dosadni na svoje pety. V tejto pozícii sa postav na kolená, pri nádychu vyťahni ruky hore. Zrovnaj sa v pozícii. Svoje špičky na nohách zabor do podložky. Jemne vyťahneme pety vyššie a pravá ruka sa dotkne pravej pety a ľavá ruka sa vyťahuje hore. Vnímaj, že tá pozícia krásne stúpa za tým hrudníkom. Poďme vymeniť ruky, takže ľavá ruka ide k ľavej pete, pravá ruka. Opäť nechaj stúpať krásny hrudník hore. Nádychom zrovnaj pozíciu. A obidvomi rukami prejdi teraz na svoje bedrá. Prsty na rukách smerujú dole, dlane sa opierajú o bedrovú časť. Polož si nárty do podložky a jemne, akoby váhou, sa opreš o svoje dlane a otváraj hrudník. Krásne tú pozíciu chceme vytiahnuť za hruďou hore. Predýchaj, vnímaj, že sa v pozícii krásne dýcha. Nádych, výdych. Pozeraj sa tam, kam chceš stúpať. A pozor, aby sme si nerobili vrásky na čele. Pozeraj takým jemným pohľadom. Smerom hore. Tvár zostáva vždy uvoľnená. Tak.
Pomaličky tú pozíciu zrovnaj, povol. Potlač jemne tie boky smerom k petám a poď cez vyhrbený chrbát. Zložiť ruky vedľa tela do pozície dieťaťa. Uvoľni si ramena. Krásne predýchaj. Nádych, výdych. Vnímaj, ako celé telo oťaželo, prepadáva v zemi. Pomaličky, opäť cez gulatý chrbát. Sa posadíme. Nechaj ešte zatvorené oči. Vnímaj pokojný nádych, pokojný výdych. A s ďalším nádychom oblúkom rukami hore, spoj dlane, pozri za spojenými dlaňami a s výdychom presuň dlane pred hrudník. Ďakujem za tvoju pozornosť a teším sa na budúce. Namaste.